give you real hip hop. Give you real hip hop. Going back home. Zdravím všetkých, čo majú radi Refresher, všetkých, čo majú radi hip-hop reality. Tento mesiac sme vám neprinesli klasickú hip-hop reality, ale sme sa rozhodli, že ideme do Žiliny na akciu, ktorá nesie názov Legendy sa vrácajú. Podľa mňa jedna z najväčších hip-hopových akcií tohto roku na Slovensku. Tak to sleduj, brácho. Čo pre teba znamená tvoj debutový album Dobré ráno? Dobré ráno pre mňa znamená hip-hop. Nie, že to je 2005 rok, album vydaný po nejaké 7-ročnej prestávke od prvého albumu, čo boli Trosky. Spája sa mi to s veľmi pekným obdobím, bolo super veľa koncertov, bolo veľmi dobré ohlasy boli na album. Už som sa ťa dopýtal viackrát, čo tvoj solový album na rok 2012? Už máš nejaký konkrétny dátum, alebo mesiac, alebo kedy to bude? Nemáme, ja sa ospravedlňujem, že som nedodržal sľub, že vydám to na jar 2012, ale v záujme toho, aby to bol dobrý album, aby to bolo zvukovo a všetko proste tip-top, tak som musel presunúť termín na neurčito, ale na jeseň určite 2012 to bude, inak sa to nedá, už sa to varia, album nadobúda reálne kontúry. Čo pre teba znamená tvoj debutový album Neprodukt? Že som konečne nahral svoje CDčko samostatné a že som tam mohol vyjadriť to, čo som nemohol vyjadriť na veciach, ktoré sme robili spolu s ostatnými chalami. Bol to vznik hip-hopu, obdobie, kedy sa všetci o to zaujímali, kedy podporovali, kedy sa z každej novej veci tešili. Čo Čistý chov a rok 2012, čo chystá? Teraz do mesiaca by malo byť nové CDčko s Kubancami, vlastne to bude CD, DVD, či 2-CD. Bude tam nejakých 9 klipov, 3/4 hodinový dokument o tom, ak sa to robilo. A rozličné spolupráce, bude tam Orion, budú tam väčšinou ľudia z Kuby, z Mozambiku, Kiki Pro produkcia, Čistý chov na hosťovačke a rozliční hostia. Dneska ide karta, dejú sa najväčšie veci, zober si veľa peňazí, oblec si najlepšie veci. Máme fľaše, blandy, všetko je dovolené, dojdi za nami, spolu sa rozjebeme. Dneska ide karta, dejú sa najväčšie veci, zober si veľa peňazí, oblec si najlepšie veci. Máme fľaše, blandy, všetko je dovolené, dojdi za nami, spolu sa rozjebeme. Cítim sa fit, dneska pôjde karta, energia tu visí vo vzduchu jak šarkan. Dneska je deň, kedy sa dejú samé veľké veci, samé halúze, všetci jak utrhnutí z reťaze. Tak rozdajme karty, poďme k stolu, dajme si bakardy a kolu všetci spolu. Už je o zabavu postará, len už teda poďme, že vraj dneska u vás party, chcem byť v dome. Chalani, čo pre vás znamená váš debutový album H1.6, kvalitný materiál? Tak pre nás to bol odrazový mostík, vlastne, ktorý sme sa dostali až sem, na túto akciu, kde sme mohli po 6 až 7 rokov zahrať konečne tie isté veci. Niektoré sme nehrali už 5 rokov minimálne. Niektoré, ako Nastávať ten dým, napríklad hráme dodnes s menšími obmenami. Áno, chápu. Kokot, dneska životný koncert, ľudia žili, zvuk bol dobrý, tak by to malo vyzerať. Zajebali sme plyn, oni zajebali plyn, po piči. Trénoval som si texty, lebo nerepovali sme niektoré veci 5 rokov, takže musel som si normálne vypočuť náš prvý album, jak fanušik. Ktorý z týchto albumov, ktorí tu dnes odznejú, sa vám páči najviac? Nemám žiadny obľúbený, ale momentálne hrá Moja reč a hrajú so živou kapelou, takže to si asi poviem najviac dneska. Jednoznačne Rytmus Bangoro, to je môj obľúbený album, Rytmus Bangoro.
Tie obyčajné čúzy bez píč, roztrhám vás na kusy a kiss. Ak rusky sa pík, daj mi pusy na dyk. A práca, stráca, zbal sa na cestu, daj sa, nevracaj sa, maj sa. Takých ako ty, skalím ako nič. Rozdrvím, zbalím a spálim ako shit. Ak cannabis, homie, spravím z teba voodoo, bábiku. Odkedy betujem, nosím drž hubu na triku. Shield nabok, MC nabok. Tvoja lady si kvôli mne leští zadok z cesty, kámo. Radšej zaber punk, ja si to razím vpred cez repať hammer, track verbálny. Čo pre teba znamená vaše debutové albumy, demo, váš prvý album Moje reči? Čo to pre teba znamená, tie spomienky, tá doba? Asi ako pre každého možno začať a istý prelom a to, že sa dostaneš do povedomia ľudí. Takže pekné spomienky, my sme tie veci cvičili v garáži a 3/4 som si písal iba v hlave a nepísal si ani tie texty a dobre, no. Čo Moja reč a rok 2012? Dvelik robí XXX Tape, ktorý bude ako niečo pred jeho albumom, potom na jeseň album a ja robím tiež taký jeden audiovizuálny projekt, ktorý bude tiež zamestnávať ľudí celý rok, pretože bude veľa vecí okolo toho, veľmi zaujímavá vec. Lebo kto je pre teba legenda slovenského hip-hopu? Všetci, čo tu hrajú, sú pre mňa také legendy, akože je to malá mláka, ale každý má z týchto albumov každý veľmi bavil. Znovu Murdar, era, KO, Entera, toto není moja premiéra, ale znova dávam pravdu na papier z môjho pera. Zebral sem to útokom tak ako besné zviera, čo vás dotrhá, pojebaná chrapa bulteriera. Síla slovanského repu ide hore, nevydiera vaše lacné pičoviny zo showbizu stiera. Rozjebe vám hlavy tu, čo tam mojho nabitého samplera. Je nás už vládzi, bobe v nás ani sme tu od včera. Nová éra, prichádza čas, som jeden z nás, není som umelý fakt. Čo pre teba znamená debutový album Kontrafaktu a tvoj debutový album? Je ako prelom v mojom živote. Je celé. Veľký prelom. Veľká zmena, otvorenie brán, nájdenie sám seba. Až tedy som začal premýšľať proste viacej nad sebou. A čo Rytmus za rok 2012? Chystáš niečo? Však vyšiel ono, teraz tento album posledný chystáme, stále niečo chystáme, neboj sa. Bude Kontrafakt? To ti nepovím. Kedy ťa zvalí na lopatky, netalentové odvary a ty vaše pojebané plitké a lacné slavikovské odpadky.